Tak serus ste borci, idem vám ukázať, kto si ma všetko pridal a idem vás popotvrdzovať. 13 ľudí, ty kokso, dobré, aha. Takže Seko, zdravím ťa. Supercell, zdravím ťa. The Reezer, zdravím ťa. Nobody, zdravím ťa. Maxonidies, zdravím ťa. Red Heade, zdravím ťa. Dragon, zdravím ťa. Branko, serus. As, vitaj. Matej, vitaj. Sirakari, vitaj. YouTube Luky, vitaj. A Mirko, serus môj. Dobre chlapci, to by bolo všetko. Nezabudnite, v nedeľu môžeme si zahrať proti sebe a ďalšia vec. Neodoberajte tieto videá, nesledujte ich, nelajkujte ich, nekomentujte ich. Vymazávajte to. Videá sú není určené mladším ako 18 rokov a starším ako 19. Serus.